Čauky, zdraví ťa Leňo, škrabeme sa aj takto aj opačne na všetky smery. Prečo? Prečo? Pretože tento Kanaďan tu na Passat 5,5 mal momentálne problém. Ja som vymenil celú nápravnicu som otrhol dole, pretože je to z 2001 a nebolo možné ani len vidieť skrutky na ložiskách, takže som vymenil úplne komplet celú a dal som samozrejme aj nové snímače. Tu je už teraz môj úspech, to, že ti to blíka, znamená, že spolu komunikujete a za celú dobu ABS-ko s ESP-čkom bolo proste zapnuté. Je to zapnuté pretože tie moje nové snímače sú zlé. Sú od firmy Abacus. Každý, kto objednáva tie diely, budú vedieť, je to náhrada, ja tomu rozumiem, ale niekde by to malo chodiť. Takže veľakrát sa vám stane, že dáš aj nové veci, dáš proste nové snímače, nové elektronické veci a drís, nepôjde ti to, nebude to brzdiť, bude to vyhadzovať chyby. Ja som objednal druhý od JPN, či to má niečo s japonskou automobilkou, nikto nevie, ale už mi svietil len jeden. Svietili mi obidva. Jedna chyba je 00287 a druhá chyba je 00290. Táto mi zmizla, ja som objednal len jeden, aby som vylúčil teda, že či to môže byť ložisko, pretože aj tam môže byť mechanická, ale ja som dal nové ložiska, tak si myslím, že tá mechanická časť, keďže mne ukazuje nevierohodný signál, nie je mechanical problém, tak mi ukazuje skôr na ten snímač, takže som išiel po snímači a áno, odstránil som jeden mi ostal ten, ktorý som nevymenil, takže aj toto sa stáva. Aj objednáte nové diely, či už elektronické alebo iné a proste nefungujú. To je to vsio.